ČSOB skupine pracujem 11 rokov. Začínal som v leasingu na pozícii vzťahového manažéra pre malých a stredných podnikateľov. Postupom času som sa prepracoval na manažerskú pozíciu, z ktorej som prešiel do banky. Tam som nastúpil na pozíciu riaditeľa odboru úverov pre malých a stredných podnikateľov. Odtiaľ som prestúpil na riaditeľa divízie spotrebného financovania a túto pozíciu robím doteraz. Na začiatku, kým som pracoval ako vzťahový manažer, bola tá moja zodpovednosť priamo úmerná výsledkom alebo teda kontaktu so zákazníkom, kde som bol zodpovedný za výsledky svojej práce. Ako som sa stal manažerom, tá zodpovednosť zrazu bola iná. Už som bol zodpovedný za výsledky celého tímu. No a postupom času sa to zmenilo úplne, kedy už ako manažer nejednám napriamo so všetkými členmi tímu, ale ešte tam mám ďalší úroveň manažerov. Je to úplne niečo iné riadiť ľudí cez ľudí, ako ich riadiť napriamo. Človek, aby mohol byť úspešný, tak musí v prvom rade chcieť. Musí sa chcieť učiť. Musí byť otvorený všetkým príležitostiam. Musí vedieť aj riskovať a zobrať svoju kožu na trh, doslova. Musí podať väčší výkon, ako sa od neho možno štandardne očakáva. Za tých 11 rokov, čo tu pracujem, som samozrejme dostal ponuku aj z iných konkurenčných spoločností, ale vždy som sa rozhodol zostať v ČSOB, pretože sa mi páči to, ako to tu funguje. Mám rád tú atmosféru, mám rád ľudí. Verím tomu, čo robíme, vidím v tom zmysel. Verím tomu, že sa tu dajú veci dosiahnuť, čo nakoniec som si skúsil sám.